Odveta Vémola vs. Kincl je oficiálna. Attila potvrdil, že odveta s Vémolom je blízko, uznávaný novinár chváli Oktagon a aké bude RFA v Košiciach. Ja som Johan a ty sleduješ naše novinky. Je to tu. Dlho očakávaná odveta dvoch rivalov Carlosa a Kincla je už naozaj za dverami. Na konci roku v pražskej O2 aréne sa všetko rozhodne. Oktagon na Instagrame zverejnil prvý promoplagát, Kincla a Vémola si veria a nám ostáva už len počkať 88 dní na jeden z najväčších zápasov domácej scény. Oktagon získal do svojich radov Johna Hathawaya, ktorý má ešte stále platnú zmluvu z UFC. Od roku 2014 nezápasil kvôli zdravotným problémom a tak mu UFC povolilo angažma v inej organizácii a ak predvedie dobrý výkon, radi ho znova uvidia v UFC. Na rozhovor si ho pozval aj známy MMA novinár Ariel Helvani. Helvani v rozhovore s Johnom chválil a promoval Octagon a turnaj vo Frankfurte, na ktorom sa John predstaví. So in the press release where Octagon announced that you're returning again, it's October 15th in Frankfurt, Germany. And Octagon's been doing amazing things. They're really one of the up-and-coming promotions in Europe. Massive crowds all over Europe. Je to určite skvelá reklama pre najväčšiu československú organizáciu. Otázka, ktorú Attila Vek dostáva takmer v každom rozhovore, sa mu nevyhlá ani v novom podcaste Roberta Kmeťa Max MMA. Ako to aktuálne vyzerá s Carlosom Vémolom? Čo bude so zápasom století s tou odvetou? Napriek tomu, že Attila nikdy veľa k odvete s Vémolom neprezradil, Robovi potvrdil, že aktuálne je odveta najsledovanejšieho zápasu domácej scény zatiaľ najbližšie ako kedy bola. A naozaj teraz sme tak, že úplne najbližšie zo všetkých, že... Čo to je najbližšie? Najbližšie už tak, že pred môžem povedať, že skoro tak pred podpisom zmluvy. Zdeňka Polívku už o necelé 2 týždne čaká veľmi dôležitý zápas proti Pirátovi, no aktuálne zažíva pekné chvíle hlavne v osobnom živote. Zbalil totiž českú herečku a speváčku Luciu Vondráčkovú. Zdeniek s Luciou už stihol byť na niekoľkých turnajoch bojových športov a ja im to samozrejme prajem a držím im palce. Zatiaľ najväčší turnaj organizácie Real Fight Arena v Košiciach, ktorý sa bude konať 8. októbra, zaznamenal v posledných dňoch množstvo zmien a zároveň bola odhalená aj celá zápasová karta. Monster musel kvôli zraneniu odstúpiť zo zápasu s Wittnerom a na poslednú chvíľu bol ako hlavný zápas oznámený súboj Kamila Mindu proti Tomášovi Možnému v ťažkej váhe. Zrušený bol taktiež zápas Lea Brichtu. V co-main evente uvidíme Lutherbacha s Fabšom. Wittnerovi sa na poslednú chvíľu našiel náhradný super za Monstra a proti Jožovi pôjde Angličan Chris Astley. Veľmi zaujímavý súboj bude určite aj Avramovič vs. Hošek či návrat Samuela Daňka do klietky. Okrem RFA nás tento týždeň čakajú aj ďalšie zaujímavé zápasy a turnaje. Ilič ide do ďalšieho Manifightu už 7. októbra na turnaji Pravda Boxing proti ruskej hviezde Magomedovi Ismailovi. Ako názov napovedá, pôjde o zápas v boxe. PML 8. októbra organizuje v Prahe postojársky turnaj PML 4. V hlavnom meste Českej republiky sa predstavia Ludek Greguš, Braňo Zuzák, Daniel Brunclík, Hromek či Pavel Šach. Okrem toho na PML uvidíme Grand Prix o titulu Muay Thai v kategórii do 70 kg. 9. októbra bude mať znovu zrodené GCF svoj druhý turnaj po zmene majiteľov. Volomovci sa na GCF predstavia nové, mladé nádeje MMA. Tento víkend sa konalo UFC v Apexe. Turnaj bol však neprístupný verejnosti. Diváci nemohli byť priamo v hale s výnimkou zakladateľa Facebooku Marka Zuckerberga. Špekulovalo sa aj o tom, že si turnaj Zuckerberg prenajal, čo síce Dana White vyvrátil, ale UFC za to aj tak dostalo od fanúšikov aj zápasníkov vlnu kritiky. V hlavnom zápase UFC Vegas 61 porazila Číňanka Yan Xiaonan Američanku Mackenzie Dern na body. Tento víkend sa konal aj turnaj Bellatoru. Patricio Freire obhájil titul pérovej váhy proti Adamovi Boričovi. Na domácej scéne sa cez víkend konala boxerská odveta Ducár vs. Pejsar. Vasil Ducár dokázal zvíťaziť na body a obhájiť titul krížovej váhy. Na majstrovstvách Európy Gama získala slovenská výprava 3 zlaté medaily. Veronika Smolková získala zlato v MMA a striking MMA vo váhe do 61,2 kg. A pridal sa k nej aj Richard Dobrodka, ktorý získal zlato v disciplíne striking MMA taktiež vo váhe do 61,2 kg. Roberto Soldič už spoznal dátum zápasu aj supera na svoju premiéru vo ONE FC. 2. decembra sa postaví proti Rusovi Muradovi Ramazanovi,
Murad je neporazený s 11 výhrami na svojom konte. Dúfam, že ťa dnešné novinky bavili. Ak ti chýbala nejaká téma, napíš nám to do komentáru a na budúce sa polepšíme. Zatiaľ sa majte a čaute.